pomaličky zapnem aj nahrávanie. Čiže tento webinár už aj nahrávame. Radšej zapnúť skôr ako potom neskôr, lebo už sa mi raz stalo, že som zabudol na začiatku. Pokiaľ ešte sa zo pár ľudí pripojí, tak začnem aspoň chvíľku. Myslím, že viacerí z vás viete, že som bol na dovolenke v Indii. Čiže nejaké také krátke postrehy. Tak ako India ako krajina je plná extrémov. Na jednej strane je tam aj samozrejme prepich bohatstvo, na druhej zase je totálna chudoba. Bol som v rôznych oblastiach, čiže videl som obidve stránky. Čo sa týka dopravy, tak už teraz stále viac chápem, aj spoločnosť Skyway a celkovo tento projekt, prečo chcú ísť do Ázie a konkrétne do Indie, keďže tá doprava tam je dosť v žalostnom stave, tak to by som to nazval. My sme cestovali aj autobusom, aj vlakmi, respektíve lietadlom a podobne. Tak čo sa týka vlakov, sú tam bežné meškania, konkrétne náš vlak mal meškanie 5 hodín, niekedy sú tie meškania aj viac. Dokiaľ sme dorazili do cieľovej stanice, tak to bolo nejaké 7 hodinové meškanie. S tým, že čo sa týka celkovo sme prešli nejakých 2600 km vlakom a trvalo to 42 hodín. Takže moja najdlhšia cesta vlakom v živote. Ten vlak išiel bežne len 40-50 km rýchlosťou, takže ak to porovnáme so Skywayom, ak by mali aj tú vysokorýchlosnú dopravu tých 500-600 km za hodinu, tak je to niečo úplne že neporovnateľné. Čo sa týka napríklad autobusov, tak nie je tam žiaden časový rozhor, ako máme my, že sú presne stanovené časy odchodov a príchodov autobusov. V podstate tam tie autobusy chodia ako chcú. Čo sa týka klasických aut alebo nejakých dopravných prostriedkov, ktoré chodia po cestách, tak samozrejme je to tam všetko preplnené. Tie auta sa vymeriavajú fakt, že na centimetre. Samozrejme nie je nič nezvyčajné vidieť rôzne zvieratá na ceste a podobne, takže na základe toho všetkého by doslova pre nich Skyway technológia a Skyway doprava bola vykúpením. Jednak by to urýchlilo celkovo presuny, pretože pre nich aj 300 km a vzdialenosť je relatívne veľká, čo som ja zostal veľmi prekvapený, že u nás 300 km človek prejde za pár hodín a to sa dosť ťažujeme na dopravu na Slovensku, ale u nich je 300 km celodenný výlet. Takže hlavne to, že by im to urýchlilo presuny a ďalšia vec, že ak to bude aj lacné, tak tým, že tí ľudia tam fakt zarábajú bežne len nejakých 60 až 120 eur na naše peniaze, tak aj z tej stránky ekonomickej by to pre nich bolo zaujímavé. Dobre, toľko k tomu výletu v Indii. Možno keď ešte niekedy bude čas, tak poviem ohľadom tej Indii viac. Čo je teraz dôležité je to, že v piatok odlietam do Bieloruska. Ideme tam spolu s pánom Solárom a pánom Pavčom na taký ten VIP výlet. Mali by sme ísť aj do tých výrobných závodov a do ekotechnoparku, takže určite prinesieme nové informácie. Ja sa budem snažiť aj veľa zaznamenať, či už cez fotky a cez videá, takže verím, že už na tej ďalšej ten ďalší stredajší webinár, ktorý verím, že sa uskutoční tak ako je pôvodne plánované o 8, tak verím, že už vám budem vedieť odprezentovať tie najnovšie materiály práve z toho Bieloruska. A ja osobne sa už teším, keďže som tam bol naposledy minulé leto na Ecofeste
A teraz to bude, verím, že o to zaujímavejšie, keďže ideme len malá skupina ľudí. No a poďme už k celkovej prezentácii. Sami dobre viete, že táto prezentácia je určená hlavne pre nováčikov, ale aj ja sa ju snažím stále podať trošku inač, takže verím, že nejaké zaujímavé informácie, respektíve možno niečo, čo ešte si nepočuli, aj tí, čo ste už dlhšie v projekte, pretože ja stále sledujem aj aktuálne články a videá, ktoré na internete pridajú, dá sa povedať, že dennodenne. Samozrejme, že za posledný mesiac som toho až tak veľa nestihol prečítať, keďže nie vždy som mal dobrý internet a podobne, ale tak základ je ten, že už sme v tej 12. etape, to je hlavne pre tých ľudí, ktorí už sú dlhšie v projekte, tak tí vedia, o čom sa bavíme, čiže sme stále bližšie k uzavretiu celého tohto projektu v takejto podobe, ako ho poznáme, a verím, že veľa ľudí už čaká a pomaly odpočítava posledné mesiace do uzavretia toho crowd investingu a konkrétne tých 15 etap. Práve teraz sa najviac začali hýbať veci posledné týždne a posledné mesiace. Ale ja môžem povedať, že ja spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital takmer 2 roky a práve aj za tie 2 roky je ten vývoj veľmi zaujímavý a celkom aj rýchly, čiže veľmi veľa sa toho zmenilo za posledné 2 roky. Ja si pamätám začiatky, kedy vlastne ešte skoro nič neexistovalo, ani žiadne unibajky, unibusy. Ešte bol položený len základný kameň v Ekotechnoparku a teraz je tento projekt už úplne inde. Čiže poďme na tú klasickú prezentáciu. Určite viacerí z vás viete, že sa bavíme o globálnom medzinárodnom projekte, pretože tento projekt podporujú ľudia už z vyše 200 krajín. A celkovo stále rastie záujem. Už aj viacero delegácií z rôznych krajín sa zúčastnilo priamo v Ekotechnoparku, kde sú postavené tie testovacie trate a neustále sa tam dobudovajú veci. Tak či už to boli výpravy z Kanady, z Austrálie, z Turecka, zo Švajčiarska, z Indie, z Brazílie. V podstate všetky kontinenty mali svoje zastúpenie a stále aj sú naplánované ďalšie dôležité delegácie. Viem, že aj teraz v máji, myslím, že v polovici mája, tam má prísť nejaká dôležitá delegácia, čiže práve ten Ekotechnopark je kľúčový na odprezentovanie tohto projektu. Samozrejme, za každým dobrým projektom musí byť známa osoba, ktorá vlastne to má celé pod palcom, ako sa hovorí, a zakladateľom Skyway technológie je pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktor strunovej technológie, na čom je vlastne celá táto doprava postavená. Nebudem pána Junického rozoberať dopodrobná, lebo to by bolo na dlhšie. Odporúčam jeho osobnú stránku junicky.com. Dávam to aj do chatu, aby ste si to vedeli pozrieť, napríklad po prezentácii. Takže toto je jeho osobná stránka. Je v angličtine a v ruštine. Samozrejme, viete si spojazniť aj Google prekladač, že budete to mať aj vo svojom jazyku. Krátko k tomu, je držiteľom viacerých vynálezov, patentov, rôznych publikácií a vedeckých prác a dostal viaceré ocenenia
a diplomy, čiže dá sa povedať, že je to genius vo svojom obore. A ja verím, že aj tento víkend sa s ním osobne stretneme, čiže možno potom tú budúcu stredu aj ohľadom toho poviem niečo viac. Krátko k tej technologickej stránke projektu, tak celé je to postavené na tej strunovej technológii, ako som už spomínal. Vo vnútri sú oceľové lana, predpäté struny, tu to môžete vidieť. Celé je to zaliaté betónom. To znamená, že ten betón vlastne zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice. Tá doprava funguje za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Dokonca to odolá aj narazu vzdornému vetru až do 250 km za hodinu. Aj vlne tsunami do 20 metrov a aj zemetraseniu až do 9. stupnice Richterovej. Čiže bolo to testované cez rôzne aplikácie a podobne. Čo sa týka toho zemetrasenia, tak vtedy už praskajú cesty a žiadna iná dopravná technológia alebo nejaký dopravný systém na Zemi by už nebol funkčný. Samozrejme aj toto pôjde už len v núdzovom režime, aj keby tá kolejnica vo vnútri popraskala a tie piliere sa pohyňali, tak vlastne tých ľudí to prepraví do najbližšej stanice a odtiaľ budú evakuovaní. Čo sa týka ďalšej dôležitej veci, je, že je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu. Môžete to vidieť na tomto maličkom obrázku v kružku, ktorý vlastne slúži na to, aby sa ten unibike alebo iný dopravný prostriedok nevykoľajil, ako napríklad klasický vlak. Čiže len toto koliesko bočné zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Čo sa týka toho pohonu, tak ten pohon je zabezpečený cez motokoleso, s tým, že funguje to na podobnom princípe ako dynamo, ako náhle sa to dá do pohybu, tak si to vyrába elektrickú energiu na pohon. Dokonca na tú konštrukciu sa budú budovať aj solárne panely a veterné turbínky a práve to bude znásobovať výrobu tej elektrickej energie, ktorá vlastne bude slúžiť na ten pohon. Samozrejme na ten rozbeh sa bude používať zmes špeciálneho ekopaliva, ale to úplne v minimálnej miere. Myslím, že na 100 km to vychádza nejakých 0,7 litra. Čiže fakt minimum. Preto aj zaťaženie životného prostredia bude v podstate úplne zanedbateľné. Čo sa týka komplexnosti tohto projektu, tak práve Skyway technológia a Skyway doprava bude jediná dopravná technológia, respektíve dopravný systém, ktorý ide komplexne riešiť dopravu ako takú. V úvode som spomínal auta, potom vlaky, autobusy a podobne, tak každý jeden dopravný systém, ktorý momentálne funguje a aj ho využívame, tak sa zameriava len na ten určitý segment v tom dopravnom trhu, ale práve Skyway ide riešiť dopravnú situáciu komplexne. Hlavným cieľom je odľahčiť celkovú dopravnú infraštruktúru, aby sme nemali také preplnené cesty, pretože tie cesty nevieme do nekonečna rozširovať. Takisto výstavba diaľnic je veľmi drahá, aj u nás na Slovensku, a trvá to aj dosť dlho. Na to sme obzvlášť špecialisti. Nebudem to dopodrobne rozoberať. Myslím, že viacerí z vás mi dáte za pravdu, že malo by to byť lepšie.
ale to je skôr už otázka na tých kompetentných. Čo sa týka práve toho, tak tým, že tá doprava pomaly, ale isto začína kolabovať, a to sme úplne ďaleko od treba z toho azijského sveta, ako je napríklad tá India, tak napriek tomu aj u nás už tá doprava je v oveľa horšom stave, ako tomu bolo treba 15 alebo 20 rokov dozadu. A každým rokom sa to samozrejme zhoršuje, stále sú väčšie problémy aj s parkovaním a takéto pohľady preplnené cesty vo väčších mestách sú už úplne bežnou záležitosťou. Práve preto ten Skyway je tu potrebný, by som povedal, že už takmer na celom svete, a aj preto je stále väčší záujem. Naposledy bola výstava v Dubaji, ktorá vlastne veľa ľuďom tam otvorila oči, a aj tí šejkovia vlastne videli, že je to zaujímavá doprava, ktorá bude riešiť veľa problémov, čiže samozrejme, že to chcú aj oni. Dokonca oni celkom sú na tom dobré aj s peniazmi, čiže napriek tomu, že to bude najlacnejšia doprava, ale tie vstupné investície samozrejme treba vložiť. Čiže bez peňazí samozrejme, že sa nedá postaviť ani toto. No a práve Skyway ide riešiť 4 typy dopravy. A to je mestská, nákladná, vysokorýchlostná a turisticko-rekreačná. Čo sa týka tej mestskej dopravy, rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu, čo je skvelé v porovnaní s tým, že u nás neprejdeme autom ani 50 km rýchlosťou v priemere, pretože máme rôzne obmedzenia, či už sú to semafory, kruhové objazdy, alebo rôzne prekážky a výluky. Takže keby bola priemerná rýchlosť napríklad nejakých 70 až 80 km za hodinu, tak ľudia by sa aj veľmi rýchlo presúvali v rámci mesta alebo aj na okraj veľkých miest, a celkovo by to pomohlo najviac tej mestskej hromadnej doprave. Ja verím, že sa dočkáme tejto dopravy aj na Slovensku, aj keď k nám väčšina vecí príde až na koniec, ako sa hovorí. Uvidíme. Budem sa aj ja snažiť, ak budem mať priestor na to, nejak to tu ešte viac presadiť aj medzi tými kompetentnými, hlavne v tých rôznych regiónoch a podobne. No a práve táto mestská doprava sa bude používať len na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, kde sa prepoja napríklad blízko pri sebe vzdialené mesta, alebo treba z doprava z letisk, hlavne tej nízkonákladové spoločnosti využívajú letiska, ktoré sú na okraji veľkých miest, takže aj z letiska do centra mesta alebo v zastávke metra. Samozrejme, že tu bude nadväznosť aj na súčasné dopravné systémy, lebo to, že tu príde Skyway, a to už je isté, že tu príde, už sme veľmi blízko toho, kedy sa začne budovať prvá reálna dráha, čiže začne sa realizovať prvý adresný projekt. Malo by tak nastať niekedy v lete tohto roku. Tak ja verím, že ako náhle sa začne budovať prvý projekt, tak až potom sa všetko rozbehne na plné obrátky. No a presne táto doprava tu musí prísť, ako hovorím, lebo práve tá druhá úroveň, ktorá momentálne nie je vôbec využitá, tak je jediná cesta na odľahčenie tej celkovej dopravy, ktorú poznáme a využívame. Taktiež veľmi dôležitá bude tá nákladná doprava, pretože aj v tomto máme stále veľa kamiónov na cestách, alebo aj tie nákladné vlaky, čo používame, tak sú veľmi pomalé a zastaralé. Napríklad v Rusku stále používajú tie
obrovské ťažkotonážne vlaky, kde je rýchlosť bežne len 10 km za hodinu a prepraviť tovar z jednej strany Ruska na druhú trvá nie že pár dní, ale pár týždňov. Taktiež, ako som povedal, zažil som si to aj na vlastnej koži, napríklad v tej Indii, kde bola rýchlosť 30-40 km za hodinu, niekedy 50, záleží, že ktorý úsek, a takto tam bežne fungujú aj na cestách, že majú tie rýchlosti okolo 30-40 km za hodinu. Čiže keď by sme tomu rýchlosť dokázali zvýšiť niekedy troj, niekedy 5 násobne, alebo pri tej nákladnej doprave možno aj 10 násobne, tak by to celkovo vplyvnilo nielen ten priemysel v danej krajine, ale aj celkovo ekonomiku. Samozrejme v tých krajinách, kde budú tieto dráhy postavené a využívané. No a čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak všetok materiál takmer sa bude dať na tom prepravovať, či už sú to tuhé látky, klapaliny, sypke, plyny, dokonca aj nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety, alebo aj celé kontajnery. Napríklad začína sa riešiť projekt pre Indonéziu, čo sa týka práve vybudovania prístavu, kde bude práve tá nákladná trasa postavená až do mora. A potom ten tovar sa bude nakladať a vykladať priamo z vode. Čiže to je tiež jedna z konkurenčných výhod, ktorú nevie nikto iný ponúknuť. Ďalšia, tá najpodstatnejšia vec je práve tá komplexnosť tejto Skyway dopravy, kde momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by takto komplexne riešila dopravu na tejto našej zemi. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude úplne bezkonkurenčná, a to až 500 km za hodinu, ale podľa posledných informácií už teraz začínajú testovať rýchlosť 600 km za hodinu, čiže a najnovšie už riešia aj tú potrubnú dopravu, ktorá bude mať rýchlosť až 1200 km za hodinu. Čiže je to porovnateľné aj s Hyperloopom, ktorý je, dá sa povedať, aj jeden z konkurenčných projektov, ale určite nemá taký rozsah. No a čo sa týka práve toho Hyperloopu, tak stále sa stretávam viac s názormi ľudí, ktorí už sú trošku zasvetení do tohto projektu Skyway, že sa obávajú práve toho Hyperloopu, že vlastne tamto sa viac presadí a Skyway menej a podobné úvahy. Tým, že ja som si prečítal veľmi veľa článkov nielen o Skyway, ale aj o tom Hyperloope, tak dovolím si povedať, že Hyperloop nemá ani zďaleka taký potenciál, ako má Skyway. Nehovorím, že sa nemôže presadiť na trhu, ja budem len rád, pretože ja som za nové veci a za inovatívne, a ak sa ľudia budú vedieť prepraviť aj rýchlosťou 1200 km za hodinu, tak to podľa mňa bude plus, ale v tom Hyperloope je ešte veľmi veľa otáznikov a osobne si nemyslím, že by sa ten Hyperloop budoval na krátke vzdialenosti, aj keď som čítal rôzne o tom teórie, ale určite to nebude finančne zaujímavé a v dnešnej dobe práve tá ekonomická stránka každého projektu, by som povedal, že je tá najdôležitejšia, lebo nákladovosť veľmi ovplyvňuje nielen investície, ale v podstate všetko, čo sa v súčasnosti realizuje. Čiže je možné, že tu časom bude aj ten Hyperloop, ale zaručiť to nikto nevie. Ale Skyway je úplne niekde inde a hlavne Skyway už má vybudované testovacie trate a pomaličky sme pri zavádzaní reálnych adresných projektov. Už máme aj tú certifikáciu, ktorá je tiež kľúčová, a Hyperloop je niekde úplne inde a minimálne ešte pár rokov im bude trvať
kým budú mať splnené aspoň tie základné veci, ktoré sú potrebné pri realizácii nového inovatívneho dopravného systému. Toľko trošku odbočenie, ale práve je dobre vedieť aj tie ďalšie súvislosti, pretože aj Skyway súvisí aspoň okrajovo aj s Hyperloopom, obidve sú to nové technológie. No poďme ďalej, čo sa týka tej turisticko-rekreačnej dopravy, tak napríklad možno mnohí z vás ani neviete, že práve tieto unibajky pôvodne neboli plánované. Napriek tomu práve unibajky a unibusy boli prvé vlastne dopravné prostriedky, ktoré boli zostavené a boli vystavené v Berlíne na výstave InnoTrans, k tomu sa ešte dostaneme. Čo sa týka toho unibajku, špecificky je v tom, že tiež rýchlosť je tam úplne skvelá, až 150 km za hodinu, pardon. Čiže na krátke vzdialenosti to je veľmi slušná rýchlosť a keď to porovnáme, že dokonca to vieme postaviť aj na vyhliadkové miesta, ako napríklad máme na Slovensku lanovku na Lomnický štít, tak na podobnom princípe budú vedieť fungovať aj tieto unibajky, tak tie rýchlosti sú tam veľmi zaujímavé. Budú to modely pre 2 až 4 ľudí. Momentálne je zostrojená verzia pre tých 2 ľudí. Tiež na tie krátke vzdialenosti do 200 km, napríklad aj ponad rieky, ponad jazera, v zoologických záhradách sa to bude dať využívať na obhliadky miest a tých využití bude veľmi veľa. Už to bude samozrejme záležať od konkrétneho individuálneho projektu. Napríklad dokonca aj firmy budú vedieť využívať túto Skyway technológiu pre vlastné potreby, napríklad na prepravu tovarov alebo aj ľudí. Čiže bude sa to dať prispôsobiť konkrétnym špecifikáciám zákazníkov. Ešte vám tu pridám do chatu dve krátke videá, ktoré sú stále veľmi aktuálne. Na ďalšej prezentácii sa pokúsim pridať aj nejaké už z tých novších videí, ale práve bohužiaľ cez tento Mirapolis nie je možné spúšťať videá a práve ak si človek pozrie, čo je len jedno, dve videá, tak až tedy vlastne uvidí, ako to vlastne bude vyzerať v skutočnosti. A sú tam aj reálne zábery práve z toho ekotechnoparku v Bielorusku, čiže ako sa hovorí, že je lepšie raz vidieť ako stokrát počuť, tak práve preto sú podľa mňa tie videá kľúčové. Takže každému odporúčam, kto ešte nevidel tieto videá, si to pozrie po tomto webinári. Čo sa týka toho unibajku a unibusu, tak už som spomenul, že vlastne prvýkrát boli vystavené na výstave InnoTrans 2016 v Berlíne. Táto výstava sa koná raz za 2 roky. Aj teraz v septembri tohto roku bude táto výstava v Berlíne. Každému odporúčam sa osobne zúčastniť. Ja som tam bol v tom septembri pred 2 rokmi. Tam všetci, ktorí sme v tomto projekte boli už nejaký ten mesiac, respektíve pár mesiacov, tak sme videli na vlastné oči, že fakt sa bavíme o reálnej veci a nie len o nejakých animáciách alebo počítačových videách, alebo nejaké sme mali prvotné materiály. Ako hovorím, tento projekt je teraz už úplne inde. Na internete je dostupných veľa informácií, veľa rôznych článkov a zaujímavých videí. Čiže teraz už firma nemusí dokazovať, že či táto technológia bude fungovať a či sa to niekedy postaví a podobné veci, ako bolo najčastejšie na začiatku. Samozrejme, bolo veľmi veľa pochybností a doteraz je veľa kritiky a veľa negatívnych vecí popísaných na internete, ale to tento projekt aspoň trošku sleduje aj z takých rôznych zdrojov a nedá len na názor nejakého jedného, dvoch článkov, tak keď si poskladá sám celú tú mozaiku, tak neverím, že nepotvrdí, že fakt sa jedná o
o inovatívnu a dá sa povedať až revolučnú dopravu a myšlienku, ktorá sa určite presadí na trhu. A dôležitý je len ten čas. Časové hľadisko nevie nikto garantovať, že ako rýchlo sa to bude stavať, ako rýchlo sa bude rozširovať tento projekt a konkrétne tie adresné projekty v jednotlivých krajinách. Sám som zvedavý a plný očakávaní, ako to bude celé napredovať, ale to je snáď jediná taká vec, že to človek nevie nejako garantovať ani úplne presne odhadnúť, lebo až čas ukáže, ako sa to celé bude vyvíjať. Ale ja som veľmi rád, že napriek tomu, koľko informácií je zverejnených pre verejnosť, tak veľa vecí je samozrejme aj tajných. A ja, čo mám nejaké zákulisné informácie, tak ani 50% informácií nemáme z toho, čo všetko oni majú pripravené pre tento náš svet a hlavne čo sa týka tej dopravy, ale s tou dopravou to súvisí aj ďalšie záležitosti, čiže sám som zvedavý, čo všetko a v akom časovom horizonte postupne budú odkrývať. Čo sa týka toho Inotrancu, tak bol to taký prvý prelomový medník vo firme. Ja som sa tam napríklad osobne stretol s pánom Rodom Húkom, ktorý vo mne zanechal veľký dojem a práve mi približoval situáciu v Austrálii, ako konkrétne budú riešiť Skyway v Austrálii, že tam niektoré zákony fungujú trošku ináč ako u nás. Veľmi príjemný pán, myslím, že už má po 70, ale je veľmi milý a tým, že bol bývalým ministrom dopravy v Austrálii, tak má aj veľké skúsenosti práve z tejto oblasti dopravy a je veľký nadšenec a podporovateľ tejto myšlienky a hlavne vďaka nemu patrí Austrália stále medzi krajiny, kde by sa mala práve táto Skyway technológia zavádzať medzi prvými. Taktiež veľmi dôležitá udalosť nastala minulé leto, konkrétne 1. júla, kde vlastne bol ekofestival. Zúčastnilo sa tam vyše 5000 ľudí z celého sveta. Myslím, že zo Slovenska nás tam bolo okolo 100 ľudí. Tým, že tam sme prvýkrát všetci videli na vlastné oči konkrétne už tú Skyway technológiu aj v reálnej prevádzke, čiže na tých testovacích tratiach. Jednak tento model Unibusu, 14-miestny, kde napríklad takú perličku som si všimol, že tento 14-miestny model je zavesený len na tú jednu koľaj, ale na zemi už bol aj 48-miestný dvojkabinkový Unibus, ten bude zavesený na obe koľaje zo spodu. Čiže takéto detaily človek si najskôr všimne, až keď to vidí na vlastné oči, ako sa hovorí. Preto aj ja každému odporúčam, a hlavne tým ľuďom, ktorí pochybujú, aj tým, čo už sú dlhšie v projekte a ešte tieto veci na vlastné oči nevideli, tak určite sa oplatí vycestovať do toho Bieloruska. Včera bol oznamený konkrétny termín ďalšieho ekofestu, takže bude sa to konať 4. augusta tohto roku, čiže toto leto. Samozrejme, každý sa môže zúčastniť. Už sa začali predávať aj vstupenky na túto akciu. Momentálne do konca mája stojí vstupenka $25, čo si myslím, že je úplne priateľná suma. Vraj sa bude dať kúpiť vstupenka aj na mieste, priamo tam v Bielorusku, ale tam už to bude stať $100, čiže 4-krát viac. Ja určite si plánujem tú vstupenku kúpiť v priebehu tohto mesiaca za tých $25, tak verím, že viacerí ľudia zo Slovenska
tam my cestujú, lebo práve tá vlastná skúsenosť sa nedá ničím nahradiť a môžete mať na pozeraných x videí a prečítaných veľa článkov o tejto skvelej technológii, ale až keď to človek zažije a uvidí na vlastné oči, až vtedy to začne vnímať úplne inak a uvidí, by som povedal, taký iný rozmer celého toho projektu. Bola tam samozrejme v prevádzke aj tá nákladná doprava cez tie unitraky a aj tie unibajky. Vtedy to ešte nebolo certifikované, takže sme sa nemohli na tom povoziť. Ja verím, že tento víkend sa mi to podarí, ale zatiaľ neviem naisto. Čo mám informácie, tak práve cez ten Ecofest 4. augusta by mala byť možnosť pre ľudí, že sa na tom odvezú. Samozrejme, očakáva sa veľká návštevnosť, možno nejakých 8 až 10 tisíc ľudí, čiže samozrejme, že sa na tom prevezie len zo pár vyvolených, presné podmienky, alebo ako to tam bude fungovať, ešte asi nikto neovláda. Takže uvidíme, verím, že niečo k tomu bude zverejnené presne pred danou udalosťou, toho 4.8. No ale aj keby sa na tom človek nepreviezol, už keď to uvidí, ako to chodí, tak si myslím, že to stojí za to. Takže každému odporúčam a pozývam každého, aby sa zúčastnil práve toho ekofestu. Ešte zo pár obrázkov s najvýznamnejšími ľuďmi z tohto projektu. Ja si najviac cením práve fotografiu s pánom Junickým, aj keď bohužiaľ neovládam ruštinu a on zase anglicky, takže veľmi sme nevedeli komunikovať. Verím, že najbližšie bude priestor aj časový a že budem mať aj niekoho po ruke, kto bude ovládať ruštinu, aby som aspoň zo pár vecí zistil priamo od toho najkompetentnejšieho človeka v tomto projekte. Mám veľmi dobrý vzťah napríklad za Alexom Suchodévom, ktorý má teraz hlavne na starosti zavedenie kryptomeny, pretože Skyway bude mať aj vlastnú kryptomenu, respektíve tie adresné projekty sa budú realizovať cez tokeny, cez digitálne tokeny, čiže práve tá tokenizácia sa teraz pripravuje a všetko je tesne pred spustením. Možno nejaké informácie k tomu sa dozvieme aj tento víkend. Určite o všetkých dôležitých informáciách budeme potom informovať po návrate z toho Bieloruska. No a potom tu je fotka s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital a Evgeniom Kudriašovom. Takže to je tiež dôležité, že sa jedná o reálne osoby, máme na nich kontakty, sme v kontakte, takže na Slovensku už bolo viacero projektov, aj kadejakých pochybných alebo podvodných. Samozrejme, aj o tomto nájdete rôzne informácie na internete, že Skyway je podvod a podobné veci, ale ako som spomínal, buď človek uverí kadejakým článkom a bežne aj anonymným zdrojom, alebo si to celé pozrie zo širšieho pohľadu a vytvorí si sám na to názor. Alebo sa spýta kompetentných ľudí, ktorí sú v projekte aspoň rok, dva, ktorí mu vedia dať aj dostatok materiálov. Napríklad už je nový materiál zverejnený audit za posledný rok 2017. Zatiaľ ho nemám v počítači, ale určite si ho zabezpečím, ale mám audity za roky 2015 a 2016 a žiadna z podvodných firiem a kadejakých pochybných projektov, ktoré tu boli, či už na Slovensku alebo vo svete, takéto audity v živote nemala vystavené, pokiaľ ja viem. Takže to je tiež jeden z argumentov pre tých neustálych pochybovačov.
Poďme ďalej, konkrétne k tej technológii. Tento obrázok dokazuje tiež jednu výnimočnú vec, a to je to, že práve tá estakáda, tá kolejnica poskytuje závesný a návesný systém. Závesný je ten zo spodu, čiže napríklad tu konkrétne je to tá mestská doprava, ktorá je na tej kolejnici zavesená. Návesný je vlastne ten systém z vrchu. Konkrétne tu sa jedná o vysokorýchlostnú dopravu. Čiže špecifické je tu to, že na jednu kolejnicu vieme naraz nainštalovať dva dopravné systémy. Niečo také neponúka žiaden dopravný systém momentálne, ktorý poznáme alebo využívame. Tým pádom sa budú šetriť aj náklady, keďže môže ísť či už vysokorýchlostná v kombinácii s tou osobnou mestskou alebo s tou nákladnou. Dokonca aj kontajnerovú dopravu budeme riešiť. Sú tiež už k tomu prvé animácie, že tie kontajnery pôjdu za sebou z vrchu, čiže ten návesný systém tam bude použitý. Dá sa povedať, že na ktorúkoľvek estakádu vieme nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch typov dopravy. Samozrejme obojsmerne. No a ako som aj už spomínal, bude tu aj zabezpečená nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Napríklad pôjde to na zastávku metra, na autobusovú stanicu, na železničnú stanicu a podobne. Tiež veľmi dôležitá vec je tá, že túto dopravu budú vedieť postaviť napríklad krajiny aj okolo Perského zálivu, čiže arabské krajiny, ktoré majú veľmi nehostinné podmienky. Samé púšte a polopúšte, extrémne horúčavy v lete aj vyše 50 stupňov a majú tam dosť tie piesočné duny, kde sa tie piesky prelievajú z jednej strany na druhu a nevedia tým pádom postaviť ani železnicu, ani nejaké asfaltové cesty a podobne. Tým, že tu ani nie je potreba budovať inžinierske siete a všetko je vlastne zakomponované priamo v tej estakáde, v tej kolejnici, vrátane internetu a transnetu, tak bude sa to dať postaviť aj priamo na tej púšti. A aj preto tých arabských šejkov to veľmi zaujalo. A aj naposledy, čo máme informácie, tak práve aj preto sme preskočili 11. etapu a začali sa urýchľovať veci, že vlastne prišli veľké investície práve z Emirátov, Spojené arabské emiráty. Čiže keď sa bavíme o tých krajinách GCC, okolo toho Perského zálivu, tak sú to krajiny ako je Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia. A oni práve hľadajú už rôzne tie alternatívne zdroje a alternatívne druhy doprav, pretože pomaličky, ale isto sa im míňa ropa, na ktorej sú v podstate závislí. A jedným z projektov, ktoré určite budú realizovať v tom arabskom svete, je práve táto Skyway technológia. Na druhej strane je tu záujem aj z iných krajín, konkrétne napríklad aj zo Švajčiarska. Ich zaujal hlavne tento obrázok, kde keď si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže práve Skyway technológia bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu a nezaťažuje ho alebo nejako neznečisťuje. A práve preto Skyway doprava bude môcť byť postavená aj v chránených územiach a dokonca aj v takých korytách riek alebo jazier. No a konkrétne Švajčiari túto technológiu chcú využiť na prepojenie napríklad tých lyžiarskych stredíc v Alpách.
Čo sa týka nejakého dizajnu jednotlivých staníc a prestupných miest, tak aj na to sa myslelo. Tento celý projekt je pripravený do najmenších detailov, čiže samozrejme, že tie jednotlivé stanice budú prispôsobené jednotlivým náboženstvám a kultúram tých krajín, kde sa to bude budovať. Čiže to znamená, že v takom arabskom svete alebo v azijskom alebo treba v Afrike budú tie stanice vyzerať ináč ako v Európe a tak ďalej. Čo sa týka nejakých ďalších výhod alebo dôsledkov, tak dá sa to rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to na sociálne a ekologické dôsledky. Tým, že je to nová vec, je to nový inovatívny dopravný systém, tak vzniknú nové odbory. Zamestná sa x ľudí, ktorí sa budú podieľať či už konkrétne pri výstavbe alebo pri prevádzke, aj keď vo vnútri nebude šofer. Čiže to bude tiež úspora nákladov, že všetko bude plne zautomatizované a riadené počítačmi a satelitmi. No a samozrejme tým, že keď sa niečo stáva v ekonomike, tak sa zvyšujú aj príjmy do štátneho rozpočtu, čiže stále viac túto technológiu a túto dopravu podporujú aj hlavní predstavitelia jednotlivých krajín. Napríklad konkrétne v Indonézii už je v tom zapojený celý štátny aparát od prezidenta cez predsedu vlády a ministrov. Čiže samozrejme tí politici tu hrajú dosť dôležitú rolu. Ja verím, že aj u nás postupne nájdeme porozumenie zo strany politikov a že tento projekt príde aj k nám, čo sa týka konkrétne tej realizácie. No a samozrejme, najdôležitejšia vec pre nás občanov, ako náhle sa niečo stavia, tak sa aj zvyšuje a celkovo zlepšuje životná úroveň obyvateľstva, čo je tiež významné. V tomto projekte je to, že ľudia vedia získať takto aj ten drahocenný čas, ktorý máme všetci obmedzený, každý má len 24 hodín denne a viacerí ľudia dochádzajú do práce aj 3 hodiny, čiže hodinu a pol do práce a hodinu a pol naspäť. A ak by tento čas vedeli skrátiť napríklad tým, že sa budú prepravať rýchlejšie práve cez túto Skyway technológiu napríklad o hodinu denne, tak práve tú hodinu by vedeli využiť úplne ináč, napríklad na nejaké koničky alebo rodine, prosto už by to bolo na nič. A práve ten čas je jedna z malá veličín, ktorú si nevie nijak nikto, ani ten najbohatší človek na svete, zabezpečiť naviac. Čo sa týka tých ekologických dôsledkov, tak to znečistenie životného prostredia som spomínal, že bude tu takmer nulové. Žiadne výfukové plyny, nejaké posypové soli, ja neviem, mikročastice zo zničených pneumatík a podobné veci. Tiež veľmi dôležité je, že nejako nebudeme obmedzovať pohyb zvierat, čiže popod tie dráhy budú sa môcť voľne pohybovať zvieratá a rôzne živočíchy, alebo aj vtáctvo ponad tieto dráhy. Samozrejme budú tam inštalované rôzne rušičky, aby sa nestalo to, že sa vtáci zrazia s tými dopravnými prostriedkami a podobné prípady. Pomaličky sa dostávame už aj k tej otázke bezpečnosti. Čiže ako som spomínal, budú tam rôzne rušičky, budú tam rôzne monitorovacie zariadenia. Skyway spoločnosť vyvinula aj napríklad strunový plot, ktorý sa bude dať používať aj na ochranu objektov, a tieto veci raz možno budú ponúknuté aj armáde. Čiže tento projekt je veľmi široký a ako som spomínal,
ani my, čo už sme dlhšie v tomto projekte, nemáme všetky informácie úplne o všetkom. A to je na tomto pekné, že postupne je stále niečo nové a každý mesiac sú nové a nové informácie. Čo sa týka tej bezpečnosti, tak bolo to prepočítavané cez rôzne ukazovatele a rôzne aplikácie. Napríklad voči takej automobilovej doprave bude Skyway technológia až 10 000 krát bezpečnejšia. Už len tým, že to bude na tej druhej úrovni v rôznej výške, niekde len napríklad 5 metrov nad zemou, niekde aj 50 metrov, samozrejme bude to záležať od reliefu krajiny, tak už len tým bude tá bezpečnosť minimálne 100-násobne vyššia. Plus to bočné koliesko proti vykoľajeniu a ďalšie veci, čiže môžeme smelo povedať, že sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. No a tiež jedným z hlavných cieľov firmy je začať znižovať nepríjemné štatistiky ohľadom rôznych úmrtí a trvalých následkov kvôli rôznym dopravným nehodám a nešťastiam, pretože ročne zomrie vyše 1,5 milióna ľudí a vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky. A ak by sa podarilo hoci len o 10% na začiatok znížiť tieto čísla, tak by to boli veľmi pekné výsledky. Tak nechajme sa prekvapiť. Ja verím, že práve táto doprava sa stane revolučnou a najdôležitejšou v priebehu najbližších 10-15 rokov. Samozrejme, tieto dráhy sa budú budovať na dlhé roky, aj na 100 rokov, no ale všetko bude postupne. Už teraz je pripravených vyše 300-400 adresných projektov. Samozrejme, niektoré sú viac rozpracované, niektoré menej a postupne sa budú budovať v jednotlivých krajinách. Čo sa týka už konkrétne tých adresných projektov, tak tu sú vypísané celkovo výhody. Spomínal som tu plnú automatizáciu, to, že to bude najlacnejšia doprava, nielen čo sa týka výstavby, ale aj čo sa týka tej prevádzky. Tiež veľmi dôležité je rýchla návratnosť investície. Je prepočítané, že podľa jednotlivých typov dopravy, tých štyroch, tak návratnosť bude 3 až 7 rokov, čo sú veľmi pekné čísla, pretože keď to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic alebo nejakého metra a podobne, tak tam sa bavíme o návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov, čiže viaceré krajiny alebo konkrétne regióny mesta si nevedia dovoliť takúto drahú investíciu, ktorá sa im vráti napríklad za 30 rokov. K tomu taká nová informácia, možno niektorí ste zachytili, že už existujú aj tie magnetické levitujúce vláky, čo je tiež jedna z inovatívnych dopravných technológií. A pokiaľ viem, je reálna dráha len jedna na svete, myslím, že v Číne. To je ten vlak Maglev. No a výstavba jedného kilometra práve pre tie levitujúce magnetické vlaky stála vyše 50 miliónov dolárov. Čiže preto sa to veľmi neuchytilo na tom trhu, pretože málo ktorá krajina a málo ktorý investor si to môže dovoliť. V porovnaní napríklad s takým Skywayom, kde bude kilometer dráhy stať len nejakého 1,5 až 3 milióny dolárov. Čiže, ako som povedal, bavíme sa o najlacnejšej doprave. Tu je už konkrétny projekt na líniové mestečko v Abu Dhabi, čiže v Spojených arabských emirátoch. Momentálne tam majú len taký púštny ostrov, ktorý vlastne celý sa dá zazelenať
a postaví sa ten mestský dopravný systém, kde všetko bude navzájom poprepájané aj s pevninou. Dokonca v tých polifunkčných budovách, ktoré budú zároveň slúžiť ako prestupné stanice, tak budú ľudia aj bývať, čiže bude to spojené aj s developerskými projektami a ľudia si tam budú platiť prenajmy a odtiaľ sa veľmi rýchlo dostanú na pevninu za prácou a podobne. Čiže ďalšie využitie. Čo sa týka konkrétne tej stanice, tak bude to podobne ako je v metre. To znamená, že nebudú sa tam križovať na tej istej úrovni jednotlivé dráhy, ale ak človek bude chcieť ísť cestovať na iný smer, tak zíde alebo vyjde po schodie vyššie, nižšie a pôjde iným smerom. Čiže ani tam nehrozí nejaká nehoda alebo nejaká zrážka. Samozrejme, tých projektov je viacero. Konkrétne napríklad v Rusku skoro každé veľké mesto má pripravený svoj adresný projekt, keďže sa bavíme o tom ruskom projekte. No a tu je konkrétne projekt pre mesto Petrohrad, kde sa plánuje prepojiť letisko so zastávkou metra. Čiže aj tu vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy. Čo sa týka tej Austrálie, tak tam už dokonca bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia. Pán Rod Hub je jej riaditeľom. Dokonca on vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hub & Associates a on sa bude aj spolupodieľať priamo pri výstavbe. Takže môžeme konštatovať, že práve pán Hub je úplne tá najdôležitejšia osoba z Austrálie a tu na tomto obrázku môžete vidieť, že má podpísanú aj zmluvu priamo s Dienickým o spolupráci. Čo sa týka toho ekotechnoparku, ktorý som tiež už viackrát spomínal, tak ten je kľúčový a hlavne na to testovanie, na tú certifikáciu a na celkovo predvedenie danej technológie a danej dopravy. Čiže je to také výskumno-predvádzacie testovacie stredisko. Momentálne sa dobudovala tá nákladná trasa, čo sme tam boli minulé leto, tak ešte bol len ten stred urobený. Teraz už sú aj tie polkruhy na každej strane. Čiže bude to celý taký zautomatizovaný systém vrátane nakladky a výkladky. Vraj to stihnú dokončiť do toho ekofestivalu, ktorý bude 4.8. Nechajme sa prekvapiť, verím, že áno. Momentálne je dokončený kompletne ten mestský okruh, ktorý je v strede. Väčšina videí je práve z tejto testovacej tráte. No a momentálne, čo sa týka tej vysokorýchlostnej trasy, tá je úplne napravo, tak je vybudovaný nejaký 1,5-kilometrový úsek. A sú rôzne informácie, či sa to celé dobuduje, alebo sa bude tá vysokorýchlostná dráha budovať priamo v Emirátoch, kde by sa to potom aj ocertifikovalo a tá dráha by potom slúžila aj v ostrej prevádzke. Takže uvidíme, či bude platiť najprv tá pôvodná varianta, že sa to vybuduje v tom Bielorusku a tam ocertifikuje, alebo tá nová, že to bude v tých Emirátoch. Samozrejme, aj tento projekt je taký, že sa veci riešia za pochodu. Možno, že to niektorým ľuďom vadí a kritizujú to, ale treba 5 rokov dozadu o kryptomenách skoro nikto ani len netušil, aj keď Bitcoin vtedy už existoval. A taktiež, čo je urobený ten plán na tých 15 etap, tak to bolo robené, myslím, že v roku 2013, čiže zhruba tých 5 rokov dozadu. A veľa vecí sa vyvinulo trošku inač, ale práve aj tu vidno, že táto spoločnosť sa snaží vylepšovať veci,
neustále a prispôsobovať sa konkrétnej situácii na trhu. Či už je to ohľadom tej kryptomeny, alebo aj napríklad tým rýchlostiam, že neustále chcú aj investovať aj do tej vedy a výskumu a vylepšovať celkovo. Začali riešiť už aj kompozitné a nanomateriály, kde tiež potom bude úspora nákladov. Takže je tu veľmi veľa zaujímavých vecí a pokrokov. No a aj preto mňa osobne tento projekt baví a stále viac a viac sa mu venujem. Tu je ešte niekoľko fotiek z toho ekotechnoparku, ktorý sa buduje od roku 2015. Takže cez ten ekotechnopark vidno najviac ten rozvoj celého projektu. Že na začiatku boli len tie základné piliere a teraz už sú takmer dve kompletné dráhy tam postavené. Čo sa týka veľmi dôležitého dokumentu, tak to je to strategické uznanie technológie, ktoré spoločnosť dostala 11. februára roku 2016, čiže pred dvoma rokmi. V podstate pán Junický skoro po 39 rokoch konečne sa dočkal aj uznania od vlastnej krajiny, že skutočne priniesol niečo inovatívne, by som povedal, že až priam revolučné. No a tým, že už má konečne aj tú podporu, tak o to ľahšie sa celý tento projekt teraz prezentuje a aj napreduje. Samozrejme, že už prišla tá fáza tých certifikácií, konkrétne spoločnosť Strunové technológie bola certifikovaná koncom mája 2017, už získali aj certifikát ISO 9001, pre systém manažmentu kvality. Najnovšie koncom minulého roka, konkrétne 15. decembra, tie najdôležitejšie certifikáty, a to pre Unibus a mestský koľajový systém. Čiže na základe toho môžu budovať mestské projekty, tie adresné. No a následne teraz čaká na certifikáciu tá nákladná trasa, ktorá sa teraz dokončuje v tom ekotechnoparku, no a posledná bude tá vysokorýchlostná. No a úplne tá, by som povedal, že najzaujímavejšia vec pre nás bežných ľudí, že ako vieme z tohto projektu profitovať, lebo samozrejme, že časom ho budeme vedieť využívať ako zákazníci, či už na Slovensku, alebo minimálne v zahraničí, pretože v zahraničí sa to určite presadí a veľmi rýchlo. No ale verím, že aj na Slovensku, tak jedna vec je byť zákazníkom a druhá vec je stať sa investorom, alebo inak povedané, začať finančne podporovať tento projekt. Ja verím, že viacero z vás, ktorí ste momentálne prítomní na tomto webinári už patríte medzi tých podporovateľov, ale toto je hlavne pre tých nových nejaká taká apelácia, že máme jedinečnú možnosť pomôcť vlastne presadiť sa tejto skvelej doprave na trhu, na tom dopravnom trhu. Samozrejme je dôležité dobudovať ten ekotechnopark, aby sa potom mohli začať realizovať tie adresné projekty. Základ je, že už máme tú certifikáciu, čiže nejaké tie rizika sú tu už úplne minimálne a funguje tento projekt cez crowdinvesting, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už sú to bežní ľudia, podnikatelia, aj firmy, môžu finančne podporiť tento projekt. Momentálne sa kupujú podiely tejto spoločnosti Skyway s tým, že sú rôzne balíčky,
dá sa buď jednorázovo investovať, alebo cez splátkové programy. Je to prístupné širokej verejnosti, aj keď zo pár krajín nie z toho vylúčených, ale nie z pohľadu Skyway, ale z pohľadu zákonov v tých daných krajinách, konkrétne USA, Kanada, myslím, že Japonsko a aj Indonézia. V Indii už investovať môžu. Ja verím, že čo som tam bol na tú dovolenku, že nejaké kontakty, čo tam mám, že niečo tam rozbehnem, čo viem, niektorí Indovia už sa venujú tomuto projektu. Takže tým, že je to celosvetový projekt, je to o to zaujímavejšie. No a čo sa týka tých balíčkov, tak máme nové koeficienty od 25. apríla, kedy vlastne bol prechod do tej 12. etapy. Predávajú sa balíčky aj takéto špecifické, ako môžete vidieť tu. Tu je napríklad balíček Inotrans, kde sa investuje 3x po $1,000, alebo aj rodičia môžu balíčky kúpiť svojim deťom s tým, že ako náhle deti dosiahnu vek 18 rokov, tak vlastne oni sa stávajú vlastníkmi týchto akcií. Na tomto snímku sú už tie splátkové programy, ktoré sú najviac predávané. Je 8 základných balíčkov, z toho 4 sú pre takých väčších investorov, kde je splátka 500 mesačne, $1,000 mesačne, 2500 a 5000. No a 4 úplne tie najzákladnejšie, ktoré sú dostupné úplne pre všetkých ľudí, pretože ten najmenší balíček si splácajú aj nezamestnaní alebo dôchodcovia. Tam je investícia len $25 mesačne, čo je na eurá momentálne zhruba okolo tých 21 eur. Takže je to fakt minimálna čiastka. Určite ľudia majú rôzne sporenia a rôzne finančné produkty, tak toto je taký špecifický, ale veľmi, veľmi zaujímavý. Tak a ja poznám viacero ľudí, ktorí napríklad tomuto projektu neveria, ale aspoň tento malý balíček si splatili. Takže sú tu 4 základné balíčky, $25 mesačne, $50 mesačne, $1,000 mesačne a $200 mesačne. Tu sa nám trošku pomenili balíčky, hlavne pre tých starých je táto informácia, že momentálne všetky balíčky sú už na 10 splátok, 10 mesačných splátok. To znamená, že všetky tie splátkové balíčky, týchto 8, má momentálne 10 splátok. Možno, že viacerí ste si to ani nevšimli. Čiže predtým sme mali napríklad ten $200 balíček, ktorý je najviac predávaný, len na 9 splátok, tak teraz je tu 10 splátok, čiže celková investícia je $2,000. No a je tu aj bonus, 10 000 podielov. Ten bonus sa dá získať za tú dvojitú splátku na začiatku, čiže ak investor zaplatí $200 na začiatku, vlastne 2x $200, čiže $400 na začiatku, tak keď si doplatí celý ten balíček, tak na konci mu je pripísaných naviac tých 10 000 podielov, čiže dokopy získa 96 000 podielov. Tedy vychádza koeficient diskont, alebo inak povedané zľava, na 48. To znamená, že ten diskont vyjadruje, koľkokrát kúpim daný podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je. Tá bude vtedy, keď spoločnosť vstúpi na burzu. Je to naplánované. Ten časový horizont samozrejme nevie nikto presne. Možno 2-3 roky uvidíme. Očakáva sa teraz dosť veľká kríza práve v tom finančnom svete.
Čiže na tú oficiálnu burzu sa spoločnosť určite nebude ponáhľať, čo je pre nás ako investorov dôležité. Vyplácanie dividend nie je podmienené vstupu spoločnosti na burzu. Čiže práve za to, že teraz si kupujeme tie podiely, tak na oplátku nám spoločnosť sa v podstate zaväzuje vyplácať dividendy hneď ako začne dosahovať zisk. Takže možno prvé peniažky prídu o rok, reálne je to o 2-3 roky, uvidíme. Základ je, že všetko sa vyvíja správnym smerom. No a si myslím, že stále je zaujímavá investícia a kúpim za 1 dolar tých 48 podielov, kde nominálna hodnota každého podielu je 1 dolar, čiže v budúcnosti každý jeden podiel bude mať minimálne 40, vlastne opačne to poviem, čiže keď kúpim za 1 dolar 48 podielov, čiže ako keby som za 1 dolar získal minimálne 48 dolárov v budúcnosti. Samozrejme, predpokladá sa, že to bude aj podstatne viac. Podobne začínali spoločnosti ako sú Google, Facebook, Microsoft a ich akcie sa teraz predávajú za stovky dolárov. Google dokonca za vyše 1000 dolárov za akciu. Čiže podobnú cestu má naplánovanú aj Skyway. Dokonca má potenciál obrovský a by som povedal, že môže a verím, že sa aj stane najúspešnejšou firmou na svete a prebehne aj tých gigantov, ktorých som menoval. Samozrejme, že je to otázka minimálne na 10-15 rokov, ale vyhliadky sú tu určite skvelé. Verím, že toľko stačí k tým balíčkom a na konci bude aj priestor pre otázky, hlavne pre vás nových. Verím, že to sú aj noví ľudia a viem, že viacerí práve noví ľudia si pozerajú tieto webináre zo záznamov. Podobne som fungovala ja na začiatku, čiže by som povedal, že tie záznamy sú niekedy aj dôležitejšie ako priamo online webináre. No a práve preto je dobré, že sme ich začali na novo realizovať. No a potom tie jednorazové balíčky, tie sú už pre väčších investorov, kde sú investované sumy od 5000 dolárov, 10 000, 25 000, 50, ale dá sa napríklad aj 150 000 dolárov jednorazovo. Čiže sú rôzni ľudia, aj takí, čo si môžu dovoliť dať do toho väčšie peniaze, ale ja stále hovorím, že aj ten najmenší balíček je lepší ako žiadny. Je to už na každom, ako zváži túto zaujímavú investičnú príležitosť. Každý sa rozhoduje sám za seba. Samozrejme, všetko je tu na dobrovoľnej báze. Ešte trošku k tým číslam, odkiaľ sú tie čísla, tak to duševné vlastníctvo bolo ohodnotené na 400,8 miliardy dolárov. Čiže vlastne všetky tie patenty, celé know-how tejto technológie. A práve preto je každý podiel 1 dolar, lebo je 400,8 miliardy podielov, ktoré sa momentálne rozpredávajú. Väčšina už je rozpredaná. Je presne stanovené na každú etapu, koľko podielov sa má odpredať. Ako som spomínal, momentálne sme v 12. etape. Čiže do tej 15. už veľa nezostáva a stále pri každom prechode sa znižujú tie koeficienty. Samozrejme, že je tam klientská zmluva na začiatku, taktiež ako náhle investor doplatí balíček, tak je mu vystavený certifikát RSSH, čiže Euro Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže investujeme priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti a investor je zaradený aj do registra vlastne všetkých akcionárov, investorov, ktorí vlastne vedie spoločnosť RSSH
v súlade s britským právom. Je podpisovaná aj kúpno-predajná zmluva. Ako náhle vlastne sa vystavuje ten certifikát, tak sa to odklikáva a tým, že to človek odklikne vo svojom osobnom kabinete, tak vlastne ako keby to podpísal vlastnoručne, to sú tie zmluvy elektronické na diaľku. Momentálne je už vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín a vyše milióna ľudí je registrovaných v tomto projekte a práve je dôležité, aby čo najviac ľudí podporovalo tento projekt. Samozrejme nemusia všetci finančne, ale budeme potrebovať vlastne každú podporu. Možno raz budeme aj petície ohľadom toho spisovať. Uvidíme. Čo sa týka tohto projektu, tak podporujú ho rôzne významné osobnosti. Jedným z nich je aj samotný Dalaj Lama, celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osobnosť. On podporuje myšlienku tých líniových mestečiek, kde v Indii má vzniknúť 109 takýchto mestečiek, takže sú to tie smart cities, inak povedané inteligentné mesta, kde bude prevládať zeleň, príroda, nebudú tam asfaltové cesty a verím, že ľudia tam budú žiť takým čistejším, lepším a zdravším životom. No a určite, keď tu chceme niečo nechať pre ďalšie generácie, tak radšej takéto pohľady a výhľady ako napríklad betonové džungle v tých obrovských mestách, ako momentálne máme už na viacerých miestach na Zemi. Dostávame sa už k úplnému záveru. Veľmi, veľmi naša obľúbená otázka, že kto z vás, čo momentálne ste prístupní na tomto webinári, je vlastníkom akcií niektorej z týchto spoločností, či už je to Google, Apple, Facebook a ďalšie tie najvýznamnejšie, ktoré sú tí najväčší gianti. Už som sa stretol s viacerými ľuďmi, ale ešte som nenašiel takého človeka, ktorý by v tej prvej začiatočnej, dá sa povedať, tej startupovej fáze sa dostal k takýmto akciám, pretože samozrejme aj teraz si vieme kúpiť akciu Google za nejakých tých vyše $1000, ale sú ľudia, čo ju kúpili za úplne zlomok súčasnej ceny. A práve o tom to celom je. Čiže každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Je len na vás, ako využijete túto príležitosť. A myslím si, že som úplne vyčerpal túto tému aj s tým začiatkom. A teraz je priestor na vaše otázky. Čiže kľudne sa môžete spýtať, aj keď verím, že väčšinu som zodpovedal v mojej prezentácii. Ako hovorím, teším sa teraz na víkend, keďže ideme do toho Bieloruska a uvidíme samotné priestory firmy, tak tú najbližšiu stredu vám to potom rád odprezentujem, že čo je nové a práve tá osobná skúsenosť, ako som spomínal, je tá najdôležitejšia a tá sa nedá ničím nahradiť. Takže vidím, že asi nie sú žiadne otázky. Ak budú nejaké otázky, tak samozrejme potom dá sa aj o týždeň v stredu. Ten čas verím, že bude o tej 8. Sám sa o to budem snažiť to vybaviť. No a ja vám ďakujem za pozornosť a prajem ešte pekný zvyšok večera. Tak majte sa všetci krásne. Dovidenia, do počutia.